by Irish writer George Bernard Shaw. This play was published in 1912, named after a character of Greek mythology. Pygmalion in Greek mythology fell in love with his sculpture and he wanted to bring her to life. Shaw was playwright of Victorian era in England. His plays made him popular. He was also novelist and short stories writer. In 1925, he won a Nobel Prize for Literature. It is a rainy night in England. Eliza Doolittle, who sells flowers, runs to young man Freddy. One man is writing down everything she says. His name is Henry Higgins and he is a professor of phonetics. Higgins next meets Colonel Pickering, who comes from India to meet him. He says that studies of phonetics can identify man's origin by his accent. Higgins thinks that Eliza has horrible accent and he wanted to change her into a lady with good manners. He would teach her to speak properly. Hru Pygmalion napísal írsky spisovateľ George Bernard Shaw. Táto hra bola zverejnená v roku 1912 a pomenovaná po postave Pygmaliona, známeho z gréckej mytológie. Ten sa zaľúbil do sochy ženy, ktorú vytvoril a chcel ju oživiť. Shaw bol dramatikom viktoriánskej doby v Anglicku. Taktiež písal romány a krátke poviedky. V roku 1925 vyhral Nobelovú cenu za literatúru. Je daždivá noc. Spoznávame Elizu Doolittle, ktorá predáva kvety. Istý muž si zapisuje všetko, čo povie. Jeho meno je Henry Higgins, aj profesorom fonetiky. V tejto scéne sa stretáva s Colonelom Pickeringom, ktorý za ním prišiel až z Indie. Higgins vraví, že dokáže spoznať pôvod človeka podľa jeho prízvuku. Myslí si, že Eliza má hrozný prízvuk, ale tak sa s Pickeringom staví, že z nej urobí dámu. Nakoniec sa mu to podarí. Ak ste si nevšimli, tak pred chvíľou prestalo pršať. Dobre, že veľmi to ríce. Aspoň toto vaše tristy nemusím slúchať. Ja vám poviem, skade sa. Vy ste v Fockhausu. Podajte sa tam vrátiť. Do Fockhausu? A ja vám ďakujem šumne. Majte, šéf. Takto plašiť z ľudí? Tak by šemu dať, co stalo. Klaro, pos, už sa vyčasilo. Ideme na autobus. A čo bude s taxíkom? Bože, to je otrava. Chudobná dzivka to má češke. Život na Milu Jarmilu a ešte ju sekirujú a buzerujú. Môžem sa pýtať, ako to robíte? Obyčajná fonetika. Veda o výslovnosti. Moja profesia a zároveň môj koníček. Šťastný človek, ktorého povolanie je aj jeho koníčkom. Vy dokážete rozpoznať záhoráka alebo napríklad zemplínčana z východnej župy podľa jeho nárečia. Ja dokážem zaradiť kohokoľvek s presnosťou 6 kilometrov. V Bratislave s presnosťou 2 kilometrov. Niekedy aj dvoch ulic. Že ho huba neboli, sedlak. A dá sa z toho vôbec vyžiť? Rozhodne, a to ešte dosť slušne. Žijeme v čase zbohatlíkov. Ľudia začínajú na periférii s ročným príjmom 80 eur a skončia v centre so 100 000 eur. Chcú sa periférie zbaviť, lenže ona sa prejaví len čo otvoria ústa. A ja ich môžem naučiť. Starajte sa o sebe a ochápceme, bidné dzivče. Počúvajte, ženská, okamžite prestaňte si svojim blavotom. Ja mám tu tiež svoj plac. Ženská, ktorá vydáva také otravné a ohavné zvuky, nemá právo na nič, ani na život. Pamätajte, že ste ľudská bytosť s dušou a s božským darom artikulované reči a že váš jazyk je jazykom šnúra hviezdoslava. Tak neblebodajte ako napojedený holub. Au! Páne na nebi, to je vokál. Auj! Páni! Vidíte tú svoru s neperipernou výslovnosťou? S takou rečou bude patriť vždy medzi spodinu, kým nezomrie. Nuž, pane, aby ste vedeli, vedel by som vám z tejto dámy po 3 mesiacoch predstaviť napríklad vojvodkyňu na diplomatickom večierku. Mohol by som jej dokonca zabezpečiť miesto chyžnej alebo predavačky v obchode, kde sa vyšľaduje lepšia slovenčina. Co, hutarice? Áno, vy spľaštená kapustná hlava. Vy stelesnená urážka slovenského jazyka. Vedel by som z vás urobiť dokonca aj kráľovnu zo Sávy. Neveríte? Ale verím, zoberiem sa výskumom indickej reči. Takže
Vážne? A nepoznáte náhodou plukovníka Pickeringa? Autora knihy Hovorový sanskrt. No, ja som plukovník Pickering. A vy ste kto? Henry Higgins, autor Higginsovej univerzálnej abecedy. A pricestoval som za vami z Indie. A ja som sa tam za vami práve chystal. Poďte, pozývam vás na večeru, porozprávame sa. Pokojne, môžeme ísť. Kúpte sebe krytku, milosti pánku, nemám na najomne. Keď ja naozaj nemám drobné, ľutujem. Líška presýkaná, dnes ste pred chvíľou tvrdili, že nemáte drobné. Bodaj by na vás cholera prišla. Navalce 60 centiakov a zožerce sebe celý košík. Nakoniec sa mi predsa len z Elizy, spoločnej kvetinárky, podarilo urobiť skutočnú dámu. Poznáte príbeh o sochárovi Pygmalionovi? Platonicky sa zamiloval do istého dievčaťa a jeho sochu vyrezal do krásnej podobizne. Urobil som tú istú chybu. Neuvedomil som si, že dokonalá krása a perfektná artikulácia nie sú všetkým a že táto osoba mala aj svoju dušu. A tu som nenávratne zlomil. William Shakespeare was an English poet and playwright. Lots of Shakespeare's plays are generally considered like one of the best plays in English language and West literature. He wrote mainly historical plays, comedy, romance and tragedies, which have been translated into all those world's languages. Just one of tragedies is Hamlet. To be or not to be? That is the Hamlet's question. Hamlet, who is the protagonist of William Shakespeare's grandiose play, offers us a lot of thoughts about love and death in one. Beautiful Ophelia disturbs him because she wants to return him a gift, specifically jewelry, which Hamlet hasn't given her with love. Without any big rumors and false accusation, Hamlet agrees with Ophelia and sends her to a monastery. Hamlet thinks he is a faithful person, though he is revengeful and ambitious inside. Tak ako si sa mal za ten čas? Hej, v pohode, a ty čo? No tak, našiel som si nejakú vízu. A keď si myslíš, že si ma môžeš takto ľahko kúpiť, tak na! No počkaj, ja som ti nič nedával. No tie peniaze som si radšej keď mohol podať. Tak, ty si myslíš, že som taká chudera, že musím klamať? Keby si ma mal aspoň trochu rád, tak mi dáš briliantový prsteň. No počkaj, ty sa tu teraz nehaj na svetiť, hej? O čom to tu točíš? Ty si si dala botox? No čo? Máš niečo proti? Svetica s botoxom, to je čo za kombinácia? Veď som to urobila iba kvôli tebe! Časy sa menia. Ja ťa už nemám rád. V dnešnej dobe nemôžeš veriť nikomu, chápeš? Ty... Vieš čo? Poď na nakúpilo Paríža. No... Tu nám aj tak chýbať nebudeš. Výborne, aspoň jeden skvelý nápad. Kreditku. Ne, ja ti sponzora robiť nebudem, počúvaj. Ani pozlatené šaty stievanie svoje veženú hodnú Hamleta. Tak ako sorry, ale ty tiež zrovna nevyzeráš ako Justin Bieber. No moja šalma tvoje narážky vydrží. Hej, ty budeš kupovať šperky za moje peniaze? Polnius, Pane Bože, ten chlapec má v duši tieň. Aby sme predišli väčšiemu zlu, pošleme ho do Anglicka na brigádu. Tam mu možno nové zážitky, ženy a alkohol vyženú túto moru zo srdca. Polnius, čo povieš? Bravo. No, neviem, či mu to naozaj pomôže. Možno do neho bola všade nezaľúbená. No čo opravia? Ale radšej nič nevral, všetko sme počuli. Ak vám môžem poradiť, tak povedzte kráľovnej, nech sa z neho pokúsi niečo vyťahnuť. Ak sa jej to nepodarí, tak sa ho zbavte. To je pravda. To vieš, keď Charles je princ, tak to ohrozuje štát a moje peniaze. Poďme. Ako by som len mohol dokázať, že strikol Klaudiu zadu môjho otca? Čo takto divadelná hra? Herci! No počúvaj, ty si môj najkrajší herec, takže ty budeš hrať mňa.
Ty sa si musíš pohrať na jazyku, vieš to? Ale keď to pokazíš, tak ja ťa musím poslať do žalára. Jasné, šéfe, nemaj strach. Dobre, choď ešte na cvičovanie, hej? Roz, poď ku mne, roz, dnes ja ti to sekne počúvať. Ďakujem. No takže, ty mi zavolaj Horácia. A chod sa pripravať, hej? Dobre, áno. Horácio, poď sa. Fašen službám, páne. Joj, Horácio. Ty si môj najčestnejší muž, akým som mal tu čest sa stretnúť. Pane Bože, páne, taký mi ani nehovorte. Ja ti nelichotím, ja nesom tepľoš. A to bolo čo malo znamenať? Hej, a jak sa máš? Vynikajúco. A na Vianoce sa tešíš? Teším, dostanem pohajičku. Vieš čo, počul som dosť. Zaujmi svoje miesto medzi divákmi, hej? Dobre, maj sa. Čau, Horácio. Roz. Zostaň si tam, hej? Zostaň si tam, hej? No, a jak sa máš, synové, tam? Čau, tak vieš čo, v pohode celkom, no. No, a ako to bolo? Ofelia, nemám rada, no. Ja ju, hej, ale tak... Čo mám teda? To je život, no. Hej, viete čo, choďte radšej za Horáciom si sadnúť a... Pozrite si našu hru. Roz, môžeš prísť. Som prepáč, že som ťa volal, lebo ty si môj najobľúbenejší človek. Ďakujem, pane. A zase ti to sekne. Ja viem. No takže, už ste všetci pripravení? Všetko je pripravené, čakáme na váš rozkaz. Predy, dobre, fakt, aj ty sa priprav. Budete hrať do raz. Sviček, poď, poďme pozerať spolu. Nie, počujete môj iné potešenie. Sviček, zopravka. Poď na moju hru, no. Čo je? Tak ako, sorry, ale si úplne trápim. Hej, vieš čo? Tu máš letenky, tam máš dvere, môžeš ísť. Tak to pochop, už je konec. Ofelka sa so mnou pohádala. Mama plakala. Dedo ten ma nikdy nemal rád. Viete čo, zavolám náhradníka. Dadle! Two grave diggers are discussing life and death as they dig Ophelia's grave. One grave digger is leaving and Hamlet with Horatio arrive. Shortly after, Claudius, Gertrude, Laertes, priest and attendants arrive with Ophelia's coffin. The prince declares that since Ophelia's death was probably a suicide, she wouldn't have a proper Christian burial. Overcome with grief and anger, Laertes jumps into the grave to hold Ophelia one last time. Hamlet leaps into the grave, proclaiming his love for Ophelia as well. Ale to akože, máme kopať hrob niekomu, kto sa nevedel dočkať pod zem. Hej. Zdivné, ne? Divné, ne? A to však asi sa neutopila v sebeobrane, či? Čo ja ma sem vyšiaš? Ne, ešte, urobíme to inak. Ty budeš počúva mňa, hej? Ja ti to, ne, tak poď bližšie, ja ti to vysvetlím. Pekne, hej? Na zelenia, hej, preto si. Tu máš vodu, voda. A človek. A? Ne, človek. Aziat, bel, čero? Myslím, že bel, ne? Vyzerá bel. No, keď podíde voda, ne? Sleduješ? Podíde voda človeku a utopí. To sa to človek nemôže, v tom nevinie, v segi. A keď príde človeku voda a sa utopí, to len jeho vina, chápeš, ne? Takže taký zákon. Hej, ne, však... Pascal. Nie, plecem fyziku. Dobre, ty si zapýtal na zákon. Podľa väčšia asi myslím, že keby to nebola nejaké, že Louis Vuitton Lady, tak by tam aj v tej vode nechajú. A to máš asi pravdu. Vidíš, a to ma srdí, tak fakt ma to srdí. Že čím viac máš peňazí, tým viac chuť máš sa, neviem, utopiť napríklad, ne? Rádlo. No, alebo vieš ako, mozog na stenu. Určite ste mali vtedy pištole. Však to je lúk! Abo harakiri. Jo, no, harakiri. Stejne sa máme my najlepšie, čo sme zvedeli remeslo už od Adama. Adam? Šľachtic? Šľachtic? Čo mi ešte nepojíš? Super hrdina, ne? Stav s Batmanom si jazdil, zachraňoval ľudí. To bol prvý človek, čo kopal. S čím kopal? Vidličkou. Však lopatou. Dobre, zamyslí sa, 5000 rokov dozadu určite boli lopaty.
Ty si pohľad na bojáka chmáti, však v Svetom písme sa píše, že Adam kopal. Dobre, ja šli na to, bo to tebe ľahšie vysvetliť, to tým pasuje druh. Dám ti ľahšie otázku, veď? Počúvaš? Počúvaj, otázku ti dávam. Čie diela pretrvávajú dlhšie? Dobre, robím si to tak, vieš, milionárovský, hej? Takže máme tu svojho súťažaceho, je na prvej otázke, nemajú žiadnych žolíkov, ty požiú, keď hrá cestu do štúdia. Takže otázka znie, he? Čie diela pretrvávajú dlhšie? Murára, tesára alebo lodiara? Moja inteligencia... Kto? Nereagujem, mi dovolí ísť mimo vaše možnosti. Podľa mňa to je šibeničera, pretože jeho hradba vydrží aj 1000 neoníkov. To si múdro povedal. Kto ti to poradil? No, necháme to tak, no, zopakujem otázku. Jakú otázku? Však tu, čo som ti teraz položil. Tu otázku zopakujú. Čie? Čie? Diela? Pretrvávajú dlhšie. No, vidíš. No, odpovedz. Na čo? Na tú otázku. Jakú otázku? Však tú, čo si teraz zapakoval. Ja už viem! No, tak to povedz. Čo? Však odpoveď! Na čo? Na tú... Ja to poviem za neho, on to myslí dobre. Robára, lebo jeho diela, domy, poježijú všetko, koniec sveta, to je jedno čo. Proste, to sú nezničiteľné veci. A ty počuješ, keď to slezieš na nervy, to poješ aj tam, kde ho hlavy a donesieš... Keď si pojem kúra na hlavnový pop, to ja už sa tam dám dole, už sa nevráčam. No ale čo, ťa asi posielam tam. Najsa. Choď. Patrila nejakému politikovi alebo nejakému cigánovi? Všetko je možné, pane. To bolo ďalší. A čo ste čakali, pane? Kremeše? Vezme na cintoríne. Počuj ty. Bez koho to kopeš hrob? Sada. Sa mňom majaš, to nie je tvoj hrob. Ale keď som si ho vykopal, tak aj máš. No, jedno. Sa potieraj. Co si mal pici, pán? Čo ma nebude utierať sám? Chceš to? Nechcem, ale že mi je zvláni mokrý, nemáš čo utierať. Takže pre pána kopeš? Ne. Dámu? Ne. Tam hore hermafroj, to je buďa. Všetko je možné, pane. Dobre, uklidníme sa, hej? Ja som kľudný, neviem. Takže počuj, na zaujíma s Horáciom, vieš. Keď tak pochováš telo, no, jak dlho, nie? No v tomto ročnom období a v našej slnečnej sústave takých 8 rokov. Ty brďo! Je to možné? Všetko je možné. Dobre, no chlapci, viete čo? Vy sa tu hrajte spolu a ja... Dobre, čau. Ahoj. More vlak. Vlak na cintoríne. Čo ty si, nenormálny? Cikajme. Viac ako mi dovoluje cirkev, a keby nebolo rodinej cti,
Ležala by Boh vie kde. Mali ju ukameňovať a nie modliť sa za ňu. Už ste skončili? Skončil som, inak by som znesvetil všetkých tých spravodlivých. Spustite ju do hrobu. Nech odpočíva v pokoji, chudierka. A vy, milí kňaz, vedzte, že moja sestra bude anjelom a vy zhoríte v pekle. Ofelia, moja najkrajšia. Chcela som ti prichystať svadbu, a nie pohr. Ja som ju nikdy nemal rád. To je pohreb, nie na rodine by. No a? Nemali kvety, tak som kúpil u dezer. Nebudem tam ja skákať. Nech zahynie ten, kto ju pripravil o život. Bože môj, Ofelka, pane, dajte! Čo tu robíš? Čo ty tu robíš? Tržba! Nestojí tam táto! Stojí mi! Zato. Hej, hej! Od seba! Ako domov a ty ostan tu. Domov. Je dobojované. Súboj Hamleta s Laertom skončil. Všetci sú mŕtvi. Laertes je mŕtvy. Kráľ s kráľovnou je sú mŕtvi. Dokonca i Hamlet je mŕtvy a ja som mal byť mŕtvy. Ale ja mám pre vás posolstvo tu ešte. Posolstvo vám povedať, ako to všetko v skutočnosti bolo. Ako Hamlet pomstil svojho otca. Profesorka Čurnaničová, ďakujeme vám za vaše dielko, ktoré ste pripravili. Teda, pripravili ste. A ešte v mene všetkých žiakov vám poďakovať. Nie, vás upozorniť, že ste naravne pekne oblečená. Ďakujeme vám.